vety. Ten zmysku nechávala, ty sa vždy jen půlku vety. Plná mystiky, plná kritiky, plná stínů. Teraz? Máte pohodnitý do magazínu. Do magazínu. Stačí. Ďakujeme. Ani neviete, s kým tu čest máte, čiže tá blondínka Natália, to je účastnička Superstar, ktorá aj neviem, či to dobre poviem, ale dodrbala aj Petra Cvolíka, len si to nechcel uznať. Opakuj ho, skús nás spievať Cvolíka. Čiže Ivan Čovcov dcera. Krásna dcera, aj my vieme.